age-old story of how Jesus died for me. I always wished that I had been there by his side. I would have stayed right there beside the Master as his closest, dearest friend. I would have comforted his mother while she cried. I believed that I was very different, that I'd never run away. If it were me, I'd fight for him, I'd stand my ground. But then the Lord revealed to me a vision of that day on Calvary, and to my horror and my astonishment, I found that it was me who nailed him to that tree. I'm the one who shouted, "Crucify the Son of God."
Dnes večer hovoríme na tému, ako nájsť pokoj našej osobnosti, pokoj našej duši. Ako môžem získať pokoj do môjho srdca? Dovolte mi pomodliť sa, aby pôvodca pokoja a ten, ktorý ho môže darovať, vstúpil do nášho srdca. A preto prosím, aby sme sa sklonili k modlitbe. Náš nebeský Otče, Ty si ten, ktorý rozmnožuje a dáva pokoj. Ty si ten, kto nám môže darovať odpustenie našich hriechov a slobodu od viny. Ty si ten, ktorý nám môže darovať večný život. Preto prichádzame pred Teba dnešný večer a prosíme ťa o to, aby si prišiel a bol prítomný tu medzi nami, aby si nás zmenil, aby sme dnes mohli sa stretnúť a mať osobné stretnutie s Bohom. Tiež by sme cítili prítomnosť Božiu dnes večer v našich srdciach. Tiež by sme odchádzali z tohto miesta ako zmenení mužovia a ženy. V mene Ježiša Krista. Amen. George bol veľmi bohatý biznismen. Bol to človek, ktorý vôbec netrpel núdzou o peniaze. Jeho spoločnosť dokonca tak prospievala, že si mohol dovoliť lietať po celom svete v súkromnom lietadle. Zisky spoločnosti, ktorá mala svoje sídla na celom svete, ohromne rástli. Jeho samotný plat bol astronomický. Mali by ste vidieť jeho dom. Bolo to úžasné. Bola to obrovská vila. A už vôbec nehovorím o jeho jachte a iných lodiach. Jednoducho, v jeho živote sa zdalo, ako keby nepotreboval nič lepšie. Všetko mal. Všetko zvonku vyzeralo perfektne a bez chyby. Každým rokom zárobok jeho spoločnosti ohromne rástol. Viete, ak máte peniaze, čo vlastne viac potrebujete? Ak v peňaženke nosíte 6 kreditných kariet, ktoré každá kryjú niekoľko desiatok tisíc dolárov, čo potrebujete viac? Ak máte úžasne krásny dom, čo viac potrebujete? A napokon, ak máte dobrú rodinu, nie je to všetko? Ak si môžete dovoliť dvakrát za rok letieť do Alp, aby ste si zaližovali, nie je to úžasné? Čo viac potrebujete? Ale George začal cítiť, že snáď ešte niečo je. Snáď ešte niečo potrebuje. To, čo ho obklopovalo, už ho viac nenaplňalo radosťou a spokojnosťou. Kedysi stretnutia, ktoré slúžili investičným zámerom, teraz sa mu zdali nejaké nudné a už ho vôbec nenaplňali takým spokojením, uspokojením a radosťou ako kedysi. Jednoducho niečo vnútri v jeho srdci bolo, čo Georgia veľmi znepokojovalo a čo mu chýbalo. A napokon George sa uchýlil k alkoholizmu. Snažil sa svoje problémy, ktoré začal pociťovať, utápať v alkohole. Avšak niekde hlboko vo vnútri existoval strach, existoval pocit viny, napätie a starosti. George sa začal sám seba pýtať otázky, ktoré sa nikdy predtým nepýtal. Je možné, že v živote je ešte aj iný zmysel, ako len zarábanie peňazí? Alebo všetci z nás žijeme a zomierame. Je to možné, aby som žil len preto, aby som zomieral? Je možné, že hrob, do ktorého sa v konečnom dôsledku dostanem, je len čiernou dierou v zemi? Je možné, že smrť je len akýmsi čiernym, nekončiacím sa tunelom bez rána? Existuje vôbec niečo, čo iní nazývajú večným životom? A ak vôbec niečo také je, ako by som to mohol získať? Jedna vec je istá, hovoril si George. Určite začíname všetci veľmi mladí v živote. Keď sme ešte deti, učíme sa jesť. Niekedy sa lyžičkou netrafíme do úst, to je ale v poriadku. Jednoducho, začíname veľmi mladí.
Potom všeobecná pravda je, že končíme veľmi starí, ak sa vôbec starobie dožijeme. Ideme cez vek adolescencie, teda dospievania, cez dospelosť. A potom cyklus života sa končí v starobe. A potom jednoho dňa sa stane to, že zomrieme. Je možné, že toto je celá naplň života a vôbec celý zmysel života je v tomto zakódovaný. Teda najprv sme ako deti, potom sme ako mladí, nakoniec starí a zomrieme. Ako môžeme získať to uistenie o tom, že snáď po smrti a po hrobe niečo a za hrobom niečo existuje? Je možné, že ak sme vôbec stvorení Bohom, sme stvorení len preto, aby sme žili a napokon zomreli? Skutočnosťou však je, že Pán Boh má pre nás plán. Tento plán nám zjavuje vo svojom slove v Biblii. Božím plánom pre celý svet je šťastie, zdravie a večný život. To je Boží plán, ktorý naplánoval prechod tohto sveta. Boží plán pre ľudstvo je, aby sme boli naplnení radosťou. Aby sme boli naplnení nielen radosťou, ale aj pokojom, šťastím. Jeho plánom nie je, aby sme si len niekoľko rokov tohto života požili, ale aby sme mohli žiť večne, aby náš život sa nikdy nemusel skončiť. Vráťme sa niekoľko tisíc rokov do minulosti našej zeme, až na samotný prvopočiatok života, až do prvej knihy Biblie, ktorá má názov Genesis, prvá Mojžišova. Prvá kniha Biblie hovorí o tom, že keď Pán Boh stvoril Adama a Evu, stvoril ich, aby boli šťastní, pokojní a aby mali radosť, aby svoj život si užívali. Všetko bolo čisté, rieky neboli znečistené, neexistovalo zamorenie ovzdušia. Slnko svietilo na úžasne modrej, neskazenej oblohe. Vtáci spievali svoje, švitorili svoje nádherné piesne. Nebol žiadny žial, žiadne utrpenie, ani žiadna smrť. Ale po nejakom čase sa tento pokoj a rovnováha narušila. Ten, ktorý to narušil, ten narušiteľ sa volal Satan, ktorý hovoril a ktorý prišiel s filozofiou. Dokonca aj keď nebudete poslúchať Pána Boha, môžete byť šťastní, pretože Boží plán neprináša toľko šťastie, koľko by ste mohli mať. A preto diabol začal pokúšať Evu a nakoniec ju zviedol k neposlušnosti. Predstavil neposlušnosť ako niečo krásne. A keď Eva skúsila ovocie, zakúsila, tak okamžite hriech vstúpil do tohto neskazaného prostredia. Biblia hovorí, že hriech produkuje strach, úzkosť, pocit nebezpečenstva, vinu, prázdnotu a napokon opustenosť. Toto sú dôsledky, ktoré prídu po tom, čo hriech prichádza do nášho života. Prečo sa bojíme? Pretože je to dôsledok hriechu. Existuje tu hriech. Prečo trpíme úzkosťou a prečo máme pocit, že sme ohrozovaní? Pretože tu existuje hriech. Prečo máme pocit, že sme naplnení vinou? Je to zase dôsledok toho, že tu existuje hriech. Prečo sa čas od času cítime prázdny a opustený? Aj toto je dôsledok hriechu. Pretože hriech je to, čo nás oddeluje od Boha. Hriech nás oddelil a oddeluje od Boha. Skúsme si to uvedomiť všetci spoločne. Hriech oddeluje nás od Boha. Hriech je niečo, čo nás odstrihuje, oddeluje od Boha. Dá sa to veľmi pekne vyjadriť. Hriech. Biblia hovorí o hriechu veľmi jasne. Je to Izaiáš 59. kapitola, 2. verš. Ale vaše neprávosti, alebo vaše hriechy, spravili priehradu medzi vami a medzi vašim Bohom. Teda hriechy bolo to, čo oddelilo vás od vášho Boha. Takže pred hriechom Adam a Eva boli v prítomnosti Božej. Boli naplnení radosťou, boli naplnení šťastím, ale potom, čo došlo k hriechu, sa dočítame, že došlo k akémusi oddeleniu od Boha. A to oddelenie spôsobilo to, že ľudské srdce je naplnené strachom, opustením, vinou, úzkosťou, depresiami. A tak vtedy, keď Adam a Eva museli opustiť túto nádhernú záhradu, sa na zem zniesol temný tieň.
Jednoducho, skutočnosť v dnešnej dobe je taká, že my sme hriešnici už iba tým, že sa narodíme. Rodíme sa do prostredia hriechu, preto je pre nás prirodzené, oveľa prirodzenejšie hrešiť, ako nehrešiť. Samotná Biblia hovorí, že srdce je veľmi zlé. Nad všetky veci srdce je nevyspytateľné a zlé. Dovolte mi spýtať sa vás jednu otázku. Predstavte si, že máte dve deti. Majú 7 rokov. A jednoho z týchto chlapcov zavoláte a dáte mu veľkú zmrzlinu. Štvoritú porciu. A zmrzlinu určite všetci máme a poznáme, čo to je. Jednoducho dáme štvoritú alebo petoritú zmrzlinu jednomu z týchto dvoch chlapcov. A tu skúsme sledovať reakciu toho druhého, ktorému zmrzlinu nedáme a naviac musí pozorovať, ako jeho kamarát zmrzlinu dostane. Myslíte si, že povie, keď vidí toho svojho kamaráda, o, to je v poriadku, akú mám radosť, že si dostal zmrzlinu. Žiadny problém, užij si zmrzlinu. Alebo povie, a ja chcem zmrzlinu, daj aj mne. Čo si myslíte, čo povie? Aj on by chcel zmrzlinu, určite, že? Dve deti, ktoré si hrajú s jednou hračkou. Daj mi, to je moja. Daj mi, to je moja hračka. Čo je pravdou? Prečo je pravda, že naše srdcia sú v prirodzenosti veľmi sebecké? Dokonca už ako malé deti. Prečo je pre nás oveľa ťažšie dávať, ako dostávať? Pretože práve tam niekde hlboko v nás, už samotným príchodom na svet, je v nás niečo, čo spôsobuje to, že oveľa ľahšie robíme zlé, ako robíme dobre. Tá inklinácia, tá tendencia k hriechu a k týmto skutkom je oveľa väčšia. Keď Adam s Evou zhrešili, tak odovzdali svojim hriechom a dali určitý závdavok celej ľudskej rase, závdavok k tomu, aby bolo oveľa prirodzenejšie pre ľudí hrešiť, ako nehrešiť. A to znamená, že v dnešnej dobe, keď sa ľudia rodia, sme ľudia, ktorí sme hriešnici samotným tým, že sa narodíme. Okrem toho, sme aj hriešnici tým, že sa rozhodneme byť hriešnikmi. Častokrát si sa rozpomíname na to, ako sme klamali, ako sme hovorili nepravdu, ako sme boli sebeckí, ako sme vybuchli, ako sme mali nečisté myšlienky. Takže ľudská populácia by sa dala charakterizovať ako populácia, ktorá je padlá alebo hriešna. Hriech, ktorý sa tu rozmnožil, nás oddelil od Boha. Aké sú dôsledky? Aký je vôbec dôsledok? Aká je odplata za hriech? Biblia hovorí Rimanom 6:23, že odplatou za hriech je smrť. Teda odplatou za tento dôsledok odlúčenia je samotný koniec, teda smrť. Tu v Bukurešti si to môžete prečítať priamo z plátna a my ostatní skúsme sa zamyslieť nad tým, čo tento verš hovorí. Lebo odplatou za hriech je smrť. Čo je odplatou za hriech? Je to smrť. Smrť. Teda koniec existencie. Takže my sme oddelení od Boha. Niečo nás oddelilo od Boha a tým, že sme oddelení od Boha, tak sme vlastne odsúdení k smrti. To znamená, že hrob je našim údelom. My sme zhrešili už samotnou podstatou a hriech produkuje smrť. Je vôbec nejaké riešenie v tomto probléme? Keďže sme sa narodili ako hriešnici a keďže dokonca sme si zvolili byť hriešnikmi tým, že sme robili špatné rozhodnutia, jednoducho stali sme sa hriešnikmi i prostredníctvom našej zlej voľby. A naviac, keď vieme, že odplatou za hriech je smrť, existuje vôbec nejaké riešenie? Ak problém je vo vnútri v nás, tak potom je logické, že ak hľadáme riešenie na ten problém, tak hľadáme niečo, čo prichádza zvonku. Teda nie z nás, pretože tam je hriech, ale hľadáme niečo, čo prichádza zvonku. V záhrade Eden, keď Adam a Eva prvýkrát zhrešili, Boh samotný sa si dal tú námahu, že prišiel do záhrady za Adamom a za Evou a povedal, and
a položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou. Konkrétne je to napísané v 3. kapitole 1. Mojžišovej 15. kapitole. Teda Boh položí nepriateľstvo spôsoby, aby medzi... Všimnite si, že to hovorí samotný Boh. Pozrie sa na hada, ktorý predstavuje Satana a povie, ja položím nepriateľstvo, ja vás oddelím, ja samotný zoberiem tento problém hriechu do svojich rúk a vyrieším ho v konečnom dôsledku. A teraz poďme na ten verš, 1. Mojžišova 3. kapitola, 15. verš. Ty hovorí, položím nepriateľstvo medzi tebou, teda medzi Satanom a medzi ženou, medzi tvojim semenom a medzi jej semenom. Ono ti rozdrví hlavu, teda semeno ženy, ktoré je v konečnom dôsledku Ježiš Kristus, a ty mu rozdrotíš petu. A preto zaslúbenie, že príde Mesia, že príde Ježiš, už je dané v samotnom prvopočiatku, teda v záhrade Eden. Adrien, poviem ti, toto je úžasné. Už vtedy, zakrátko potom, čo Adam a Eva zhrešili, keď si uvedomili, že si zaslúžia zomrieť, keď si zaslúžili to, aby ich Ježiš mohol v tom okamžiku zničiť, pretože sa oddelili, keď všetko toto si uvedomili, Ježiš prichádza a hovorí, nie, ja prídem. Ja prídem a rozdrtím hlavu tohto hada. Ja prídem a ja sám na seba zoberiem tú odmenu alebo tú odplatu za hriech. Áno, viem, že vy si zaslúžite zomrieť, pretože ste zhrešili. Ale ja prídem. Celý príbeh Biblie, tento celý príbeh Biblie môže byť zhrnutý do jednej vety. Ľudská rasa, ktorá pôvodne bola stvorená dokonalá samotným Bohom, ale rasa, ktorá ľudská populácia, ľudia, ktorí neskôr zhrešili a oddelili sa od Boha, za touto rasou prichádza Boh a hovorí, ja vás mám natoľko rád, že nechcem dopustiť, aby ste boli stratení. A preto Ježiš povedal, ja určite prídem. Ja prídem a ukážem vám, budem žiť ten dokonalý život, ktorý vy ste mali žiť na tejto zemi. A napriek tomu, že budem žiť dokonalým životom, zomriem smrťou, ktorú si vy zaslúžite a tým splatím dlh za váš hriech. Všimnime si, že v starozákonnej dobe, ak niekto zhrešil, musel so sebou do chrámu, do svätyne priviesť baránka. Baránka priniesol teda do tej starej židovského chrámu, ktorý sa nazývala svätyňa. No predstavte si, že ja by som sa pohneval so svojím priateľom. A dokonca až tak, že by tam došlo k fyzickému napadnutiu a neskôr to začnem ľutovať. A potom si hovorím, jej, to som nemal spraviť, nemal som ho udrieť. A preto s týmto pocitom viny ja zoberiem baránka. Pozor, musí to byť samec, musí to byť baránok, musí to byť baránok bez poškvrny, teda inými slovami baránok bez vady. Ja nad jeho hlavou s vystretými rukami vyznávam svoj hriech. Milý pane, zhrešil som. Pane, viem, že si uvedomujem, že musím zomrieť, že si zaslúhujem smrť, ale pozri, prinášam so sebou tohto baránka, tohto bezvadného baránka, beriem nôž do svojej ruky a hovorím, Ježiš, zomrel som. Zrešil som tým, že som udrel svojho suseda. Ja viem, že si zaslúhujem smrť za svoj hriech, ale tým, že vyznávam svoj hriech, tak tá vina sa prenáša na toto zviera a preto držím nôž nad ním, podrežem jeho hrdlo a tak, ako postupne krv odteká a časť z nej kvapne na zem a na moje šaty, postupne z toho baránka odchádza život. Prečo musí baránok zomrieť? Preto, že odplatou za hriech je smrť. Ale prečo musí to zvieratko zomrieť? Zvieratko sa predsa nedopustilo žiadneho hriechu. Zvieratko, ten baránok nebol ten, kto udrel môjho suseda. To som bol ja, kto som ho udrel. Ale moja vina bola prenesená na baránka. Pred 2000 rokmi sa v Betleheme narodilo dieťa, chlapec. Božský syn Boží sa narodil z panny. Bolo to pred 2000 rokmi. A
Postupne počas celého svojho života sa musel stretávať s pokušeniami Satana. A keď potom prišiel pred svojho bratranca Jána, aby sa vôbec nechal pokrstiť na začiatku svojej služby, a to je u Jána 1. kapitole 29. verš, Ján povedal: hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Keď ho Ján videl, hneď povedal a hneď povedal a poukázal na ten symbolický obraz Ježiša Krista. Vidíte, v starom zákone to bol práve baránok, ktorý zomrel, ale baránok samotný nemohol odnášať a znášať hriechy sveta, odnímať. A preto každý baránok bol symbolom na raz na Krista, ktorý príde a ktorý splní túto funkciu. Ježiš príde ako baránok, ako obrazný baránok, ktorý zomrie za naše hriechy. Zjavenie Jána, 1. kapitola, 5. verš, v druhej časti hovorí: tomu, ktorý si nás zamiloval a umyl nás od našich hriechov svojou krvou. A potom ďalej, v 5. kapitole, vo verši 12. sa hovorí: hoden je baránok, ten zabitý. Áno, Ježiš je ten, ktorý je náš baránok. Ježiš je ten, ktorý symbolizuje baránka, ktorý zomrel miesto nás za naše hriechy. Ježiš je ten, ktorý prišiel, aby tento účel bol naplnený. Ježiš je ten, ktorého vidíme, ako visí na kríži. Jeho smrť, ktorou zomrel, bola smrť zástupná. To znamená, zomrel miesto nás. Tá krv, ktorú prelial, bola krv, ktorá bola miesto nás. My samotní nemôžeme zachrániť sami seba. My môžeme byť zachránení prostredníctvom toho, že sa žije dokonalý život. Ale kto ho žil? Ten život žil Ježiš. To znamená, že my môžeme byť zachránení jedine zástupnou smrťou, pretože Biblia hovorí, že odplatou za hriech je smrť. Takže buď ja musím zomrieť, navždy musím zomrieť, zostúpiť do hrobu, zvedomím, že nikdy nevýjdem z neho, alebo je tu druhá alternatíva, niekto, kto nikdy nezhrešil, dobrovoľne sa vydá, niekto, kto veky žil vo večnosti, dobrovoľne toto odovzdá mne. A keď sa pozerám na kríž, tak vidím, ako klincami prebité ruky Krista sú roztiahnuté a ako koruna je vtlačená do jeho čela. Tam pod krížom vidím niekoho, kto je ten, ktorý nikdy nezrešil a napriek tomu nesie ťažobu mojich hriechov. 2. Korintianom 5.21. Tam Biblia hovorí: lebo toho, teda Boha, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Teda Boh bol ten, ktorý nepoznal hriechu a on bol učinený hriechom. Dovolte mi, aby som sa vás pýtal jednu otázku. Samozrejme, môžete na ňu odpovedať každý. Myslíte si, že Ježiš niekedy zhrešil? Zhrešil Ježiš? Nie. Nie. Je jasné, že Ježiš nezhrešil. Ale zobral Ježiš na seba ťažobu našich hriechov? Stal sa Ježiš hriechom za nás? Čo hovorí Biblia? Lebo ten, ktorý nepoznal hriechu, ten sa stal hriechom. Teda ten bol učinený hriechom miesto nás, alebo za nás. Poďte prosím dnes so mnou pozrieť sa, ako sa svet otriasa v samotných základoch. Poďte spolu so mnou. A uvedome si, že Satan drží svet vo svojom náručí, vo svojom objati. Skúsme sa pozrieť, ako to vyzeralo na nádvorí pred Pilátom. Ježiš je vyzlečený do polonaha, je zbičovaný a silný rímsky vojak stojí nad ním s bičom nad chrbtom, ktorý krváca, z ktorého
tečie krv. Prichádzajú k nemu druhí vojaci, ktorí ho začínajú biť do tváre a potom mu nasadia trňovú korunu a ešte poriadne vtlačia, takže to spôsobí ďalšiu bolesť na jeho čele a na jeho hlave. To spôsobí, že krv tečie po jeho tvári, dostáva sa mu do očí, dokonca začínajú pluť na jeho tvár, svojimi rukami ho začínajú udierať. Keď sa pozriete do jeho očí, vidíte tú bolesť. Pozrite sa na tú agóniu jeho tváre. Potom nakoniec musí niesť kríž, pod ktorým trikrát nezvládne stvoriteľ všetkých vecí na tomto svete. Nesie kríž a nesie viny tých, ktorých stvoril. Trikrát Ježiš padne pod ťažobou kríža. Ježiš je tak slabý po všetkých týchto bičovaniach a procesoch, že nemôže pomaly ani stať. A nakoniec teda Ježiš dôjde, respektíve celý zástup dôjde na Golgatu. Potom Ježišovi roztiahnú ruky, silná ruka rímskych vojakov zobere polohrdzavé klince a vrazí ich do roztiahnutých rúk Ježiša Krista. Ježiš je ukrižovaný. Pozrite sa na agóniu, ktorá je v jeho očiach. Pozrime sa na krv, ktorá, keď prerazila ruky Ježiša Krista, začala vytekať. Pozrime sa na trňovú korunu, ktorá spôsobuje takú bolesť. Kto je ten, kto je ten na kríži, kto tak trpí? Kto je to ten, ktorého krv a oči sú podliaté krvou? Kde je krv na jeho tvári? Kto je ten človek, na ktorého plujú? Kto je ten človek, ktorý má trňovú korunu vrazenú hlboko do čela? Kto je to ten, ktorý má klince vrazené do rúk a do nôh? Aké telo je to? Telo špinavé, telo spotené a zakrvavené. Aké telo? Kto je to? Kto to visí na tom kríži? To je Ježiš. Je možné, aby ten, kto stvoril hviezdy, slnko a mesiac, aby to bol on? Je to možné, že to je Ježiš? Je možné, že je to Ježiš, o ktorom nebeské zástupy anieli spievajú neprestajne svätý, svätý, svätý? Kto je toto? Áno, je to ten, ktorý vlastnoručne vytvoril telo Adama a Evy z prachu zemského. Je to ten, ktorý stvoril ohromne krásnu planétu Zem a človeka Adama a Evu posadil do záhrady Eden. Prečo tento Boh, tento Ježiš trpí? Prečo trpí, keď visí na kríži? Pretože Ježišovi išlo o nás. A keďže odplatou za hriech je smrť, Ježiš zobral na seba vinu celého sveta, vinu hriechov celého sveta. A Ježiš dobrovoľne sa stal vinou alebo hriechom celého sveta. Uvedome si, že utrpenie Ježiša Krista nebolo len telesné, nebolo to len utrpenie, ktoré bolo sprevádzané ukrižovaním, ale keď Ježiš trpel telesné múky na kríži, tak začal volať: Bože môj, prečo si ma opustil? Čo ty myslel Ježiš, keď takto kričal? Jeho hriech, ktorý bol na neho vložený, bol tak ťažký. Vina odsúdenia a odstranenia z Božej prítomnosti bola taká ťažká, že keď Ježiš, keď visel na kríži, nemohol ďalej vidieť tvár svojho nebeského Otca. Ježiš bol pripravený byť zatratený. Ježiš dobrovoľne sa vydal osudu, ktorý hovoril, že ak by je to možné nás zachrániť, Ježiš bude navždy stratený. Ježiš nás do takej miery miloval, že si povedal: ja v nebi radšej nebudem, ak tam nemáte byť ani vy. A na tom kríži, na tom drsnom kríži, Ježiš, ktorý sa volal Kristus, zaplatil odplatu za naše hriechy. Biblia hovorí, Ján 3. kapitola 16. verš, lebo tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul,
ale mal večný život. Evanjelium Jana, 3. kapitola, 16. verš. Najkrajší verš Biblie, ktorý hovorí o poslaní Božieho Syna. Pán Boh tak miloval svet, že dal. Pán Boh dal, Otec dal svojho jediného Syna, tak aby každý, kto verí, kdokoľvek verí, aby nikto z nich nezahynul, to znamená aj ja, to znamená aj ty. To neznamená, že len tí, ktorí v Nemecku veria v Neho, alebo tí, ktorí vo Švajčiarsku, v Rumunsku veria v Neho. Nie, tam sa nevymedzuje určitá skupina ľudí, alebo určité podmienky, ktoré človek musí vykonať. Tam sa hovorí, každý, kto verí. Milí priatelia, veríte dnes večer? Odovzdali ste dnes večer svoj život tomuto Kristovi? Viete, jedna vec v živote je tá, na ktorej najviac záleží. A síce skutočnosť, že bez Krista nie je možné byť zachránený. S Kristom v našom srdci a so životom odovzdaným Kristovi nie je možné, aby bol človek zatratený. Spasenie je dar. Nie je to niečo, čo si môžeme zaslúžiť, alebo čo si môžeme zarobiť. Nie je to niečo, čo dosiahneme tým, že robíme dobre, alebo sme dobrí, alebo sa správame dobre. Pozrieme si, ako je to u Efežanov, 2. kapitola, verš 8 a 9. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie je zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Teda sme spasení milosťou. Všimneme si, čo hovorí Biblia. Tuto Biblia hovorí, že samotné spasenie je vlastne darom. Keď som jeden večer hovoril na Filipínach a prednášal, bol som v oblasti džungli. A viete, keď sa nachádzate v džungli, tak je tam zvláštne publikum. Boli tam predo mnou deti z džungle, ktorí prišli po zaprášených cestách na naše miesto, kde sme boli. A ja som čítal práve tento text, kde je napísané, spasenie je dar od Boha. A ja som chcel teraz názorne tým dospelým ukázať, že okamžite tento dar môžu prijať. Že je to dar, ktorý môžu mať teraz hneď. A preto som z vrecka vytiahol hrebeň. A ja teraz hrebeň nemám, ale mám pero, takže predstavme si, že toto pero je hrebeň. Išiel som za jedným z tých detí. A viete si predstaviť, v tej časti sveta, ak niekto má hrebeň, tak je to tovar, ktorý je podpultový, ktorý sa nedá dostať každý deň, nedá kúpiť. Takže tieto deti, keď videli hrebeň, a zvlášť keď som ja prišiel s týmto hrebeňom za jedným chlapcom, povedal som mu, chceš tento hrebeň? A ukázal som mu názorne, ako sa s tým narába, ale zrazu sa dieťa zdvihlo a utieklo. Išiel som za ďalším dieťaťom, no pozri sa, to je pre teba, na, tu máš. Dieťa odbehlo. Išiel som za ďalším a ten tiež odbehol. Deti sa nalákali a odbehli. Nakoniec asi 9-ročný chlapec tam zostal. Ja som mu podával hrebeň, on zobral hrebeň, vyskočil a začal hovoriť, to je moje, to už je moje. Všetky ostatní deti sa okamžite k nemu zbehli. A ja som povedal tým ostatným, čo si myslíte, prečo hrebeň má on a nie vy? Prečo nemáte vy ten hrebeň? A prečo ani ty nemáš ten hrebeň? Prečo ty nemáš hrebeň? Prečo ten hrebeň má on? Oni povedali to jednoducho, pretože my sme si ho nevzali. Ten chlapec ten hrebeň vzal. On sa natiahol za tým hrebeňom. On ho prijal. Dnes večer i vy môžete prijať ten dar. Ten dar, ktorý je v tom, že Ježiš zomrel za vás. Dokonca dnes večer vy môžete prijať večný život. A keď budete odchádzať z tejto haly, tak si môžete uvedomiť, že vaša ruka sa nachádza v ruke Ježiša Krista. Vy, keď budete odchádzať z tejto miestnosti, môžete byť inými ľuďmi, inými mužmi, inými ženami.
Kristus vám túži dnes večer odpustiť. Kristus chce dnes večer z vás sňať ťažobu viny. Kristus chce dnes večer z vás spraviť nové ženy a nových mužov. Pýtate sa, ako môžem nájsť pokoj, ako môžem nájsť istotu večného života? Existujú 4 kroky, ktoré môžete učiniť hneď dnes večer. Znovu opakujem, z tohto miesta môžete odchádzať ako zmenení ľudia. Môžete si uvedomiť, že ste zachránení práve dnes večer. Kristus vám túži odpustiť práve dnes večer. Pán Boh sa k vám môže zblížiť a môžete mu odovzdať svoj život dnes večer. Radi by ste aplikovali tieto 4 kroky dnes večer? Ktorí z vás máte záujem? Či už tí, ktorí ste tu v Bukurešti, alebo tí, ktorí ste v iných miestach Európy. Ktorí z vás ste odhodlaní a ochotní zdvihnúť ruky a povedať áno, áno, ja chcem mať istotu, že dnes som zachránený. Že záchrana patrí mne. Koľký z vás to chcete vyjadriť? Koľký z vás chcete povedať, áno, dnes večer chcem, aby Ježiš vstúpil do môjho života a dnes večer chcem vedieť, ktoré sú to tie 4 kroky, prostredníctvom ktorých ja môžem získať istotu spasenia. Prvý krok je skutočnosť, že musím prijať to, že sa sám nedokážem zachrániť. Prijať skutočnosť, že sa nemôžem sám zachrániť. Pretože Biblia hovorí, že všetci zhrešili a ďalej hovorí, že odplatou za hriech je smrť. Tým, že prichádzam k Ježišovi, znamená, že sa vzdávam akejkoľvek snahy zachrániť sám seba pre večnosť. Ale niekto mi povedal raz, viete, ja som dobrý človek, ja nezahýbam svojej žene, dokonca ani nevraždím ľudí, no tak raz za mesiac sa trošku vypijem, aby som mal náladu, no jejha, čo je na tom. No a keď sú Vianoce alebo Veľká noc, tak zájdem dokonca aj do kostola, ale inak som dobrý človek. Ja som mu povedal, pane, ste si vedomi, že ste vôbec zhrešili? Samozrejme. Koľkokrát? On povedal to, čo ja viem. Ale viete o tom, že odplatou za hriech je smrť? Takže dokonca, ak ste zhrešili čo len raz, tak bez Ježiša ste odsúdení k smrti. Možno by som to mohol nazvoriť asi týmto príkladom. Predpokladáte, že vám poviem, koľký z vás, a pozvem vás, koľký z vás by ste radi išli do Ameriky so mnou? Koľký z vás by ste radi išli do Ameriky? No, nájdu sa tu aj takí, ktorí by radi išli. Dobre, dajme tomu, že vám poviem, žiadny problém. A keďže nemám dostatok peňazí zaplatiť vám všetkým letenku, tak vás pozývam na zvláštnu cestu do Ameriky. Tu v Rumunsku, tí, ktorí ste, zídeme spolu k Čiernemu moru, z ktorého sa potom dostaneme do Stredozemného mora a nakoniec sa zo Stredozemného mora dostaneme do Atlantického oceána. Keď prídeme všetci na breh Čierneho mora a keďže nemôžeme všetkým zaplatiť letenku, tak sa dáme do plaviek a budeme plávať. Ste pripravení ísť? A potom prichádza medzi vami šampión v plávaní, vo vytrvalostnom plávaní a on povie, haha, ja môžem zaplávať 55 kilometrov v kuse. No ja osobne som rád, keď zaplávam 2 kilometry. A tak všetci začíname plávať. Po 2 kilometroch ja už plávam znak a točím sa v kruhu, postupne sa potápam a ryby majú zo mňa radosť, ale rumunský šampión v plávaní stále pokračuje, ešte nie je ani zadýchaný. Dokonca niektorí z vás to vydržia 5 kilometrov. Po 5 kilometrov idete ako sekera. A tam už sú žraloky. Ale rumunský vytrvalec stále pláva. Šampión vo vytrvalostnom plávaní dokáže zvládnuť 55 kilometrov. Čo sa stane na 55. kilometer? Nevládze a začne sa topiť. Aký je problém? Problém je taký, že vzdialenosť medzi nami a Amerikou je taká veľká, že dokonca ak ste aj šampiónom vo vytrvalostnom plávaní, tak potom po 55. kilometre idete dole. Môžete byť šampiónom. To vôbec nič nemení na veci, že vzdialenosť je príliš veľká. Takisto je to aj medzi zemou a nebom.
Museli by ste byť dokonalí vo všetkých, v každom ohľade. Museli by ste byť perfektní. Jednoducho, sami to nezvládnete. Vo vlastnej sile nezvládnete dojsť do neba, ak nemáte Ježiša. Ale s Ježišom... Takže prvá vec, ktorú si musíme uvedomiť, ktorú robíme, je prijať skutočnosť, že ak som, či som sebe lepší v úvodzovkách plavec, nedokážem to bez Ježiša. Druhá vec, druhý princíp je, druhý krok je viera, že s Ježišom to naozaj dokážem. Biblia hovorí u Skutkov v 16. kapitole 31. verš. Uver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený. To znamená, že bez Ježiša nemôžeme byť spasení. A zase s Ježišom nie je možné, aby sme boli zatratení. Aby sme tu zostali. Biblia spomína i krok číslo 3, ktorý je v tom, že vyznávame náš hriech. Biblia hovorí ďalej, ak vyznávame, keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy. Všimnite si túto postupnosť, ktorý tu je. Krok číslo 1, áno, prijímam, že sa nemôžem sám zachrániť. Krok číslo 2, to sa už ostanem ďalej. Hovorím, áno, verím, že Ježiš je ten, ktorý ma môže zachrániť. A potom prichádza krok číslo 3, kde vyznávam svoj hriech na svojich kolenách. Kde hovorím, áno, Ježiš, uvedomujem si, že hreším, že som hriešnik a že zaslúžim si zomrieť, zaslúžim si smrť. Ale Ježiš, ja vystieram svoju ruku k tebe, pretože si uvedomujem, že si zomrel, aby si ma zachránil. Že mi odpustíš a že si mi už dávno odpustil a že mi dáš dar večného života. Že ma očistíš od všetkých mojich hriechov. Ja viem, ja som presvedčený o tom, že ty to spravíš. Ja viem, Ježiš, pretože verím v teba. Verím tebe, to, čo si povedal. A dokonca túžim nasledovať teba. Áno, prijímam skutočnosť, že som hriešnik. Verím, že si zomrel za mňa a vyznávam svoje hriechy ako hriešnik. A rozhodujem sa pre teba, Ježiš. Biblia hovorí v Skutkoch Apoštolov, kapitole 3, 19. verš. A tak čiňte pokánie, obráte sa, aby sa vytreli vaše hriechy. Tieto kroky, tieto 4 kroky môžete uskutočniť dnes večer. Práve na tom mieste, kde sedíte, je to možné. Dokonca vo vašej mysli môžete povedať, Ježiš, ja uznávam, že som hriešný. Ja prijímam to, že som hriešný, že som v stave, kedy som od teba oddelený. A potom povedať, Ježiš, áno, ja verím, že ty si prišiel a zomrel za mňa. Verím, že si mi dal, že si mi daroval smrteľný večný život. A že dnes večer chceš, aby som bol zachránený. Dnes večer vyznávam svoj hriech, svoje hriechy. A dnes večer môžem spraviť to najrozhodujúcejšie rozhodnutie v mojom živote. Prijímam Ježiša. Tým, keď prijímam Ježiša, prijímam dar večného života. Tým, že prijímam Ježiša, tým prijímam život. Dnes večer môžeme odchádzať s vedomím, že naše hriechy sú odpustené, s vedomím, že naša ruka je vložená do tej žehnajúcej ruky Krista a s vedomím, že naozaj mi bol daný večný život. Pretože Biblia hovorí, že ten, kto má syna, má život. Ten, kto nemá syna, nemá život. Skúsme si to uvedomiť ešte raz. Ten, kto má syna, má čo? Čo majú? Čo majú tí, ktorí majú syna? Majú život. Ten, kto má syna, má život. Takže ak ja mám Ježiša, mne sa dostáva život. Toto som písal vám tým, ktorí veríte v meno Ježiša Krista, v meno Syna Božieho, aby ste mohli mať, aby ste obdržali večný život, aby ste vedeli, že máte večný život. A to je napísané v 1. Janovej 5. kapitole 12. a 13. verš.
aby ste vedeli, 13. verš hovorí, že máte večný život v mene a verili v meno Syna Božieho. A keď by ste dnes mali náhodou nehodu, alebo by ste zomreli cestou domov, zomierali by ste v slúbe Ježiša Krista, že Ježiš je vo vašom srdci, a ak Ježiš je vo vašom srdci, ak ste ho prijali vierou, tak máte večný život. Ak máte rakovinu a zomierate, ak máte infarkt a zomierate, zomierate s prísľubom a so zasľúbením, že áno, raz budem žiť večne s Ježišom. To je oveľa viac ako všetky peniaze tohto sveta. To je oveľa viac, aj to oveľa hodnotnejší dar ako tie najlepšie veci, ktoré tento svet môže dať. Viete, keď som bol malým chlapcom, chodil som asi do 5. triady, tak jeden deň som sa prihlásil a hovoril som, pani učiteľka, čo to znamená, keď niekto povie, že večnosť? Aká je dlhá večnosť? Učiteľka sa zamyslela a povedala, predstav si, že na morský breh priletí čajka, do zobačíku si naberie kvapku vody a raz za 1000 rokov príde, aby nabrala kvapku vody z oceánu. A preto čajka priletí, zoberie kvapku vody z oceána, za 1000 rokov sa vráti späť, zoberie, tu už je stará čajka samozrejme, zoberie ďalšiu kvapku, potom od ďalších 1000 rokov zoberie ďalšiu kvapku a moja učiteľka povedala, tak, to som bol samozrejme malý chlapec, a ona povedala, v čase, keď čajka zoberie poslednú kvapku z oceána a oceán vyschne, to je prvá sekunda večnosti. Prvá sekunda večnosti. Večnosť. Čo je to večnosť? Fenomén obrovský dlhého časového úseku, nekonečná. Ježíš nám dnes hovorí, áno, ja si prajem, aby vy ste žili večne, aby ste túto večnosť zakúšali. Dnes večer Ježíš hovorí, chcem, aby ste žili večne. Hovorí sa v Európe jedna legenda. Je to úžasne krásny príbeh, mne sa veľmi páči. Raz žil jeden šlachtic, ktorý žil na svojom zámku. A keď sa tak raz prechádzal po svojom zámku, všimol si, že vedľa neho má svoj skromný príbytok rolník, ktorý mal veľmi malý kus pozemku, niekoľko ovečiek. A tento bohatý šlachtic, samozrejme bol tak bohatý, že dobytok a ovce pre neho neboli problémom. Mal ohromný zámok, krásny, vlastnil záhrady, polia. Mal toľko majetku, že mu naozaj nič nechýbalo, zlato, striebro. Ale naopak, tento rolník žil vo veľmi schátralom domčeku. Ale aj napriek tejto skutočnosti šlachtic začal žiarliť na tohto rolníka. Začal žiarliť natoľko, že podplatil niektorých ľudí z mesta, aby prišli večer k domu tohto rolníka a zbúrali ohradu a vyhnali stádo ovečiek tohto rolníka na pastviny šlachtica. A ďalšieho rána sa šlachtic zobudí a ide cez mesto na svojom koni a hovorí, pozrite sa, tento rolník si nevie dať pozor ani na to málo oviec, ktoré má. A pretože jeho ovce vošli na môj pozemok, ja skonfiškujem jeho ovce, skonfiškujem jeho dom, skonfiškujem celý jeho majetok. A tak všetci podplatení ľudia začali kričať a revať na tohto chudobného rolníka, ktorého potom zviazaného priviedli do stredu mesta a povedali mu, dokonca zhabeme aj tvoj dom a tvoja pôda bude daná šlachticovi, ktorý zoberie aj tvoje ovce a všetko, čo máš. A potom šlachtic dokonca naplul na tvár rolníka. Naplul mu na obidve líca. Rolník bol tak ponížený samotnou skutočnosťou, že stratil všetko. A vôbec sa nemohol brániť proti niekomu silnejšiemu, kto od neho všetko zobral. On stratil svoj dom, stratil svoje zvieratá a dokonca bol tak ponížený, že niekto na neho verejne pred celým mestečkom naplul. Ale jednoho dňa prišiel do mestečka kráľ.
A keď král prišiel, keď král prechádzal mestečkom, roľník prišiel za kráľom. A povedal, králu, stratil som všetko. Vieš, bol tu niekto, kto bol silnejší ako ja som sa nemohol brániť a on mi všetko zobral. Král siahol do vreca, ktoré mal vzadu na koči a vytiahol mešec zlata. Mešec zlata v takej hodnote, ktorá bola oveľa väčšia ako to, čo roľník stratil. Ale roľník ešte povedal, ale ako je to s mojou povesťou? Moja povesť utrpela, pretože tento šlachtic mi naplul na tvár pred všetkými. Král sa zohol a poboskal tohto roľníka na obidve líca. A potom povedal, choď a povedz každému v meste, že tam, na to miesto, kde ti naplul šlachtic, si dostal bosk krála. Král obhájil tvoju povesť. Existovala silná bytosť, ktorá sa volá Satan, ktorý zobral a uzurpoval si právo na všetko, čo nám bolo dané. Ale prišiel princ, prišiel král, prišiel Ježiš, ktorý nám dal zlato. Ktorý nám dal zlato v podobe večného života, aby sme mohli žiť navždy. A teraz nám podáva svoju ruku dnes večer. A práve tam, kde Satan na nás naplul a poškodil našu povesť ako ľudstva, práve na tom mieste, ktoré sa nazývalo Golgota, práve tam Ježiš svojim božským boskom odníma hriech z nás, odníma našu povesť ako hriešných ľudí. Ježiš sníma bremeno našich vín. Ježiš sa dnes na nás pozerá. Ježiš sa na nás pozerá svojimi očami. Ježiš nám ukazuje svoju lásku a čaká, že mu povieme, Ježiš, mám ťa rád. Ježiš, naozaj túžim po večnom živote. Je tá túžba v našom srdci povedať toto Ježišovi? Dnes večer môžeme odchádzať s vedomím, že je nám daný večný život. Dnes večer môžeme odchádzať s vedomím, že naše hriechy sú odpustené. Koľký z nás chceme povedať, Ježiš, áno, milujem ťa, prosím ťa, odpusti mi moje hriechy. Ježiš, milujem ťa, prosím ťa, odpusti moje hriechy. Viete, milí priatelia, dnes večer je to Ježiš, ktorý by rád oslovil vaše srdce. Ježiš stojí o to, aby ste spravili definitívne rozhodnutie vo vašom živote. Dnes večer mám pre tých, ktorí ste tu, špeciálny list papiera, na ktorom môžete napísať, na ktorom môžete zaškrtnúť malé okienko, kde je napísané túžim odovzdať svoj život Ježišovi. Ak sa nachádzate tu v Rumunsku, tak organizátori tieto kartičky majú. Neviem, ako je to na iných miestach Európy. Ak ste tu v Bukurešti, nie je problém tieto kartičky dostať. Viem, že i v Ukrajine sú. Skúste sa informovať u organizátorov. Dnes večer by som bol rád, aby ste vyjadrili svoju vieru a svoju nádej, svoju túžbu. A dnes večer sa túžim za vás všetkých modliť. A keď sa bude modliť, som si istý, že Ježiš príde a ochotne vezme odníme hriechy z vás a daruje vám večný život. Započujeme sa do piesne. Skláňam sa na kolena pred Bohom a spievam svätý. Prosím, započujeme sa do piesni Steve'a a Jennifer. Of a city called Glory. It was so bright and so fair. As I entered the gate, I cried, only the angels. Welcome me.
the scene was changed. New earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, its gates were open wide. Dnes večer by som bol rád, aby ste postali spolu so mnou k modlitbe. Milý Ježiš, dnes večer prostredníctvom Krista sme zistili a videli, že môžeme byť zachránení. Prostredníctvom Krista, ktorý trpel na kríži, vieme, že nám bol darovaný večný život. Prostredníctvom Krista na kríži vieme a uvedomujeme si, že naše hriechy môžu byť odpustené. Práve v túto chvíľu, v tejto chvíli, ticha, prosíme Ježiša, aby odpustil všetky naše hriechy, aby nám dal vedomie, že sú odpustené, vedomie pokoja, aby nám daroval večný život. Prosím, Ježišu, prídi do každého srdca, ktorý sme tu a ktorý sa skláňame k modlitbe. Veríme, že práve teraz Ježiš, ktorý je samotný Syn Boží, vstupuje do našich srdc, dáva nám pokoj. Ďakujeme ti za to. V mene Ježiša Krista. Amen.